Čaute ľudia, vítam vás do tohto videa. V tomto videu si zahráme challenge. Každým killom si zvýšim FPS. Začínam na 30, takže si myslím, že sa rovno môžeme vrhnúť do hry. OK, let's go. OK, takže začíname na 30 FPS, čo už není moc dobré. Ale len by som dať na konci Battle Passu do takého domu, nech sa môžeme nalútiť a dať prvý kill, aby sme sa posunuli už vyššie. Tak myslím, že rovno môžeme letnúť. Môžeme napríklad sem padnúť. Nezoberieme SMG. A je to cítiť tých 30 FPS, že to je ťažšie. Úplne obrazovka zasekaná. Ale tak v pohode. Dúfam, že už takoho nájdeme. Ja idem hľadať, ja sa neviem učiť. Musím nájsť takého človeka. Máme tu prvého. OK. Môžeme si zvýšiť FPS na 60. OK, už máme 60 FPS. Už je tak viac menej hrateľné ako tých 30. Pred nami sa tady fajti. OK, môžeme si zvýšiť FPS o 2. Takže na 144. OK, máme už 144 FPS. To už je dosť hrateľné. Rozdiel je medzi 30 a 60, keďže na 30 sa obrazovka seká, ale na 60 už to je lepšie. Dá sa na tom už hrať. A od 120 FPS už rozdiel ani není vidno. FPS. Máme 3 killy. Ostáva 40 ľudí. 144 FPS máme. No, myslím, že to je akurát. Myslím, že rovno môžeme jumpnúť ku ďalšiemu hráčovi. OK. A koho tu máme? Aha. Máme tu bossa tejto sezóny. To je počítam ako hráča. Nebudem si zvyšovať FPS. Čo? Až teraz si môžem zvýšiť FPS. 160. Pred nami sú také fighty. OK. Môžeme si zvýšiť FPS na 165 už. Ideme tam. By sme si mohli zase zvýšiť FPS. Neviem ešte, že kde mohol uísť. V kriečku, neviem. Tak si nezvýšime, lebo takam ušiel. Pred nami sa strieľa. Ešte pred chvíľkou tu bol. A už není. Nevadí. Ideme do zóny. Ostáva posledných 10 hráčov. Takže
To jumpneme zase na takého hráča. OK. Pred nami hráč. Dobre. Myslím, že si môžeme zvýšiť FPS na 180 už. To už je dosť. Pozrieme, či takto ešte nebude. Či takto nepôjde do zóny už. Vyzerá, že nik. OK. Premiestnime sa viacej do stredu zóny. Ak by tam takto bol. Zatiaľ to vyzerá super. 6 ľudí, 6 kg, 180 fps. Tak už 5 hráčov. Vyzerá, že pred nami by to mohlo byť, ale... No... Vyzerá, že nakoniec tu nikto nebude. Tak nič. Nikto nikde. Nevadí, pobrieme si loot. Naozaj nikto tu není. To je také zajímavé. Ale tak je veľká zóna na tak málo hráčov. Ja sa nečudujem. Takže by som to jumpol road na takého hráča. OK. Pred nami. Dead. Máme už 200 fps. Skoro bol mŕtvý. Nevadí, aj za nami sa dají tu strieľa. Zostajú poslední traja hráči. Tam je duo a tu je posledný solo. Postavil celkom veľký bunker. Na to, že tam je sám. Dostal. Dobre, dostali sme trochu damage. Nevadí. Urobíme našu taktiku. Zóna už ide. Posledný pí. Ešte jeden by tu zade mal byť. Ideme do zóny. OK, dostal. OK. Dead. Zostáva posledný hráč proti nám, ktorý by mal byť v zóne. Alebo naposledy sa tam fajdili.
Ale nie. Aha. Pred nami. Dostali sme celkom. Skúsim mu dať. Není v zóne. Takže ho bude tlačiť zóna. OK. Krásnu hlavu dostal. Máme win. A pre toto videjko by to bolo všetko, dúfam, že sa vám páčilo, nebudete like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.